roky močím v zelenej tráve. Žiadna ženská na obzore. Hip, hop, hop. Ja asi som cvok. A čo sa stane, keď tu počkám chvíľku na nejakú dámu z New Yorku? Ja nie som Angličan, ja som len obyčajný Somsenčan. OK, Somsenčan. Čakám na tú chlpatú, peknú dámu, čo povie, žerem ťa, ham, haf. To je ona, to je môj sen. O tej som sníval celúčký deň. Tanec lásky jej predvediem. Veď je hrecka, má šarm, má temperament. Ona je krásna, ja nedýcham, ja nežijem. Toto sa mi snívalo týždeň, 2, možno aj mesiac, možno aj rok. Ja som blázon, ja som cvok, ja som jogi, haf. Som pes sultán, chcem svoj hárem. Hulka zlatá, len máš tuším 3 metre. Nechce ma bosorka stará. Idem preč.